Sme ho aj na Slovensku. Ruku hore pre tých, ktorí boli na Red Bull Air Race duely, kde v Bratislave strojov, ale asi najviac ho spájame práve s týmto lietadlom vo farbách značky Red Bull, pretože videli sme ho aj na Slovensku. Ruku hore pre tých, ktorí boli na Red Bull Air Race duely, kde v Bratislave pri moste SNP pod Bratislavským hradom spolu zviedli jeden ukážkový duel s Hannesom Archom. Ten už žiaľ nie je medzi nami, tento skvelý rakúsky Peter Vešenej, akrobatický pilot, mnohonásobný majster Európy v akrobatickom liedaní, držiteľ mnohých zlatých medailí a vynálezca takisto viacerých originálnych akrobatických prvkov. Vrátane legendárneho Knife Edge Spin, teda nožového výkrutu. Toto vymyslel Peter Vešenej. Napríklad v roku 2001 podletel dole hlavou Széchenyi most v Budapešti, čím vytvoril tento akrobatický prvok. Dnes je už samozrejme štandardom v rôznych leteckých súťažiach. Aktuálne tento pilot pracuje ako cestovací pilot pre Maďarský úrad pre letectvo a tiež ako inštruktor lietania pre akrobatických pilotov. Jedna z najväčších hviezd festivalu letectva Piešťany hneď na úvod tohto nabitého programu. Naozaj všetci hlavy hore, pretože toto sú úžasné a dýchberúce ukážky vysokej pilotáže. V občianskom preukaze je taký striebrovlasný, veľmi sympatický, veľmi sympatický maďarský pilot. Myslím si, že to bol kedysi buldozer ženský nádherný nožový let. Myslím si, že fantastický úvod nášho dnešného spoločného stretnutia. Inak Petra Vešeního sme minulý rok videli na jednom veľmi peknom podujatí, na prvý pohľad takom komornejšom, ktoré sa odohralo na medzinárodnom letisku Jasná. Áno, ak ste nepočuli, existuje medzinárodné letisko Jasná.
Mirko Toma, bývalý kapitán Československej aerolínii. Sa lúči zdraví festivale Testo a Piešťany. No to bolo koľko? 2,5 metra? Veru, toto bolo naozaj veľmi tesné.